Prinášam ti 12 prikázaní z vodcu žien a na čom skutočne teda záleží. Od chlapov, ktorí si odo mňa pýtajú rady, počúvam stále tie isté otázky znova a znova. Čo jej mám napísať? O čom sa s ňou mám baviť? Ako ju mám zaujať? Aké témy máme na stretnutí preberať? Ak aj teba zaujíma niektorá z týchto otázok, tak v tomto videu sa odpoveď na ňu nedozvieš, pretože na tom takmer absolútne nezáleží. Prečo každý hľadá nejakú zaručenú formulku alebo vetu, ktorú ženu dokáže zbaliť? Skúša rôzne typy oslovenia a hľadá to najlepšie. Ty však už vieš po prečítaní môjho predchádzajúceho článku o 4 najväčších mýtoch, že s vodcom žien ťa automaticky nespraví ani vzhľad, peniaze, počet vlasov na hlave či 6 tehličiek na bruchu. Posledné dni som dosť premýšľal, aby som chlapom konečne dal jeden ucelený návod na to, ako si zlepšia vzťahy so ženami a veci, na ktorých skutočne záleží. A nech ma s tým dookola neotravujú a ja ich budem môcť konečne odkázať na nejaký článok alebo video, ktorý im to vysvetlí miesto mňa. Analyzoval som spätne všetky moje úspešné stretnutia so ženami, kedy došlo k záujmu o mňa a k boskávaniu či k sexu. Prišiel som k jasnému záveru, čo stálo za všetkými mojimi úspechmi. A dal som dokopy 12 bodov, na ktorých skutočne pri zvádzaní žien záleží. V prvom rade maj vyššiu hodnotu, ako má ona. Podľa mňa je toto najdôležitejšie prikázanie a pravidlo zo všetkých a všetky ostatné z neho vychádzajú. Všetko zvádzanie je založené v prvom rade na hodnote. Skús sa nad tým na moment zamyslieť. Je to len o tom, kto si a aká si osobnosť. A dobrá správa je, že hodnota sa dá vybudovať. Keď ju chceš viac ako ona teba, tak tvoja hodnota je nízka. Keď ťa však chce viac ona ako ty ju, tvoja hodnota je pre ňu vysoká. Takisto buď pre ňu nedostupný. Dostaneš erekciu v momente, ako ťa chce zavolať von a ty bez myhnutia oka povieš áno. Povedz jej, že máš svoj program. Máš svoje plány, pokojne aj zruš dohodnuté stretnutie niekoľko hodín predtým, ako si sa dohodli. Nauč sa aj povedať nie. Ženy láka to, čo nemôžu mať. Neistota je pre ne vzrušujúca. Ukáž jej záujem iných žien o teba. Ženy priťahujú muži, ktorí už priťahujú iné ženy. Ukáž im to a prezentuj sa tak, vonku či na internete. Keď neznáma žena spozoruje záujem iných žien o chlapa, tak pre ňu je to jasný signál toho, že nemá problém so ženami a je o neho záujem. To znamená, že ženy chcú to, čo chcú aj iné ženy. Preto sa obklop krásnymi ženami na fotkách či v kluboch. Je jedno, či sú to tvoje kamarátky, tvoja sestra či kolegyne z práce. Ženy sú súťaživé a keď uvidia, že majú o teba záujem aj iné ženy, špeciálne tie krásne, budú sa ti tiež chcieť zapáčiť. Nepočúvaj, čo hovorí, ale sleduj, čo robí. Počas môjho spoznávania žien som sa naučil, že nie je všetko zlato, čo sa blíšti. A teda aj za odpoveďami žien treba hľadať hĺbšie skrytý zmysel a nebrať ich vždy tak, ako ti ich prezentujú oni. Ak ti žena začne rozprávať, akého chlapa by chcela mať, tak v tom momente by si mal spozornieť. Vlastnosti ideálneho chlapa povieš si. Pýtaj sa ich, a akých chlapov si mala doteraz? Odpoveď bude pravdepodobne u všetkých žien rovnaká. Presný opak. Preto vždy sleduj, čo žena robí a nie to, čo ti hovorí. Už veľakrát ma metóda jedným uchom dnu, druhým von zachránila. Keby som túto vec nevyužil, tak pravdepodobne teraz nemám moju priateľku. Buď sebavedomý a vezmi si, čo chceš. Ak prídeš za krásnou ženou pri bare a s roztraseným hlasom jej povieš, či si nedá drink, tak pravdepodobne bude celý večer smedná. Sebavedomie a rozhodnosť sú dve veľmi atraktívne veci pre ženu. Žena chce chlapa, ktorý sa nebojí, ktorý ju ochráni. Nie trasorítku. Ak niečo chceš, tak to sprav. Neospravedlňuj sa za svoje činy. Sebavedomie som však získal postupne, nie zo dňa na deň. A to tým, že som sa stretol s desiatkami žien. Poprvýkrát to je tréma a stres. Stýkrát je to však už iba návyk a rutina. Buď k nej úprimný a hovor otvorene. Nemal si doteraz veľa skúseností so ženami. To bude tým, že sa nevieš prejaviť. Bojíš sa, mal by si si však uvedomiť, že pokým sa nespýtaš, tak odpoveď bude vždy nie. Páči sa ti, tak jej to povedz. Alebo ak sa bojíš jej to povedať do očí, tak jej to napíš. Nemáš problém so svojou sexualitou, tak sa s ňou bav otvorene o sexe. Ak sa žene nepáči tvoja úprimnosť a otvorenosť, tak je to len jej problém. Navyše buď originálny. Ženy majú akýsi mechanizmus, ktorým dopredu filtrujú mužov. Čiže je jej úlohou, aby si odfiltrovala nezaujímavých a nechcených mužov. Takže keď k nej prídeš alebo ju oslovíš tak ako 99% chlapov, s ktorými príde do kontaktu, tak ťa hneď v momente odfiltruje. A ty si znovu tam, kde si bol. A tam byť dúfam nechceš. Buď si vedomý toho, že prichádza do kontaktu s veľa mužmi. Tie krajšie ženy obzvlášť. A keď to budeš skúšať na ne rovnako ako všetci ostatní, prečo by si mala vybrať práve teba? Odlišuj sa od iných chlapov a pozri sa na vec jej očami. Prečo by sa mala s tebou baviť? Čo máš ty, čo iní nemajú? Aký zážitok jej vieš ponúknuť? Odpoveď by mala byť seba.
Ty by si mal byť človek, ktorý jej dá pocítiť, aká je výnimočná. Dôležité je, aby si viedol zaujímavý život. A sme pri téme, o čom sa s ňou mám baviť. Teraz pravdepodobne poruším všetky pravidlá komunikácie, ale odpoveď je o tebe. A už by si to mal začať po predchádzajúcich prikázaniach chápať. Ty si tá hodnota. Ty si človek, ktorý jej môže niečo dať. Už počujem tie upišťané hlasy, chválenkár, sebec, egoista namyslený. Kvôli čomu som pre ženy atraktívny a zaujímavý ja? Kvôli tomu, čo robím a čomu sa venujem. Nechytáš sa? Bavím sa s nimi o tomto blogu. Každé moje slovo hltajú ako sperma na raňajky. Ako to vzniklo? Prečo to robím? Ono mi to aj zarába. Na začiatku sa pravda, že snažím dozvedieť aj niečo o nej a rozvíjam to do hĺbky. Potom však príde reč na mňa a už sa bavíme len o mne. Pomer nášho rozhovoru potom vyzerá tak 20:80. Keď však nič nerobíš a len vysedávaš na Facebooku či 9gag, tak zaujímavý život viesť nebudeš nikdy. Začni trénovať bojové umenia. Cestuj po svete, rob niečo, čo bežne ľudia nerobia a rozprávaj jej o tom. Vytváraj v jej hlave sexuálne obrazy. Prečo sa u mňa 90% sexu uskutoční maximálne do druhého stretnutia? Presne toto je odpoveď na túto otázku, pretože ona má vo svojej mysli obraz sexu so mnou ešte predtým, ako sa vôbec stretneme. Keď príde potom k samotnému stretnutiu a ja ju poboskám, tak vôbec nebude prekvapená a bude to viac menej aj očakávať. Začni predstavou o bosku a postupne tento obraz v jej hlave nabaluj, ako keď padá snehová guľa z kopca. Pridávaj obrazy a čím budú tieto obrazy detailnejšie, tým si ich dokáže lepšie predstaviť. Sexuálne obrazy sú ako vírus. Keď jej ho raz zasadíš do hlavy, už tak ľahko odtiaľ nezmizne a ona si nedá pokoj, kým ten obraz nenaplní a neuskutoční. Dotýkanie sa je pre ľudí veľmi prirodzené. Veľa chlapov však neprikladá dotykom príliš veľkú váhu. Myslia si, že si od ženy treba udržovať odstup už od zoznámenia. Potom však príde na prvý bosk a stoja pred veľkou priepasťou, pretože nevybudovali pred ním dostatočnú príťažlivosť. Dotykmi ju dokážeš vybudovať veľmi jednoducho. S dotykmi treba začať hneď po nadviazaní kontaktu a treba ich využívať čo najčastejšie. Dotýkaj sa jej potom každých pár minút. Pokojne sa jej pri tvojom rozprávaní dotkni ruky či kolena. Ani si to neuvedomí, ale jej podvedomie to zaznamená. Dotykmi buduješ sexuálnu príťažlivosť. Tá vedie k zaručenému bosku a práve bosk je rozdiel medzi kamarátom a milencom či priateľom. A ty kamarát nechceš byť, všakže. Buď dominantný v sexe a vedí ju. Toto je niečo, o čom sa v bežnej sexuálnej literatúre, vid napríklad ženské magazíny, nedočítaš ani písmenko. Stále sa ale jedná o kritický a dôležitý aspekt každého skvelého sexu. Dominancia je extrémne dôležitá vlastnosť muža. Evolúcia to zariadila tak, že ženy stále vzrušujú dominantné muži a inštinktívne na nich reagujú. V dnešnej dobe existuje iba jeden druh žien. Tie, ktoré priťahujú alfasamci. Túžba potom patriť a podriadovať sa voči nejakému dominantnému mužovi je jeden z najhlbších a najdôležitejších inštinktov žien akéhokoľvek druhu. A na záver, za každú cenu sa snaž o jej orgazmus. Pokiaľ budeš sexuálny amatér a bez predohry jej ho tam trikrát čupneš a už si spravený, tak si veľa sexu neužiješ, pretože neuspokojená žena s tebou viac už nechce nič mať. Z mojich otvorených rozhovorov so ženami, keď sme sa bavili o sexuálnych veciach, som zistil, že chlapi takmer vôbec netušia, čo majú pri sexe robiť a ženy nie sú spokojné so sexom, ktorý majú. Ako sa tomuto vyhneš a staneš sa mužom, po akým ženy túžia? Daj si pri sexe za cieľ, že ti pôjde len a výlučne o jej orgazmus. Nebuď sebec. Ak sa bude mať dobre ona, tak sa budeš mať dobre aj ty. Týmto sa riadím ja. 90% žien však nedosiahne orgazmus počas samotného pohlavného styku. Čo s tým? Máš jazyk a ruky, tak sa ich konečne nauč pri predohre používať. Ohodnoť toto video lajkom či komentárom. Napíš dolu do komentárov pod týmto videom, čo by mali byť podľa teba ďalšie prikázania, ktoré robia chlapov s vodcami žien. A ja ti takto na záver prajem, aby sa tvoje vzťahy so ženami od tohto momentu iba zlepšovali.